Do národného projektu digitalizácie sa múzeum v Kežmarku zapojilo už v roku 2011. Zdigitalizovať dokopy 25 000 zbierkových kusov nie je ani zďaleka ľahká záležitosť. Unikátne sú totiž všetky. Práve preto sa projekt Digitálna kampaň na Kežmarskom hrade prešla už niekoľkými etapami. V tej aktuálnej je vo výbere až 5000 zbierkových predmetov. Istá časť je už spracovaná, no a zvyšok sa aktuálne digitalizuje, a to priamo na hrade. Hlavnou našou činnosťou je vlastne záchrana zbierkových predmetov. Je to naše národné kultúrne bohatstvo, ktoré sme povinní uchovávať pre ďalšie generácie. A okrem odborného spracovania týchto zbierkových predmetov, našou povinnosťou je aj tieto predmety zachovávať v takejto forme, ako je digitálna forma, fotografická a tak ďalej. Digitalizácia prebieha po nejakých etapách, takže v súčasnosti tu máme tím, ktorý vlastne digitalizuje 2D predmety, čiže dôrozmerné predmety do určitej veľkosti. Pre tím odborníkov bol preto prvoradý dôkladný výber. Ide o oblasť archeológie, národopisu, histórie, kde je zase história umenia, historický odev, nábytok, dokumenty archívneho typu. Toto všetko je podkladom pre výber toho naozaj najlepšieho, čo vôbec v našich zbierkach je. Nehovorím, že tých 5000 kusov oproti tým 25 000 je naozaj len to najlepšie, ostatok ako nemá cenu, ale v podstate sú to tie najzachovalejšie, najkrajšie veci. Celý proces digitalizácie je centrálne riadený z Banskej Bystrice, pretože projekt podával Múzeum Slovenského národného povstania. Firma, ktorá realizuje ten samotný proces digitalizácie, bola vybraná na základe výsledkov verejnej súťaže, ale samozrejme do celého procesu digitalizácie sú zapojení takmer všetci zamestnanci múzea. Ide o veľmi náročný proces. Proces je naviazaný na program, ktorom spracovávame digitálne tieto zbierky, ako v digitálnom katalogizačnom programe. My všetkých tých 5000 kusov zbierkových predmetov minimálne, teda do konca roku 2015 musíme mať plnohodnotne, odborne popísaný v danom programe. Z celkového počtu sa na oko širokej verejnosti dostala snáď iba pätina. Depozitár sa tak deň čo deň transformuje na digitál. Cez skener tak prechádzajú listiny, maľby, fotografie, ale aj odevy. Neskôršie, keď budú všetky zbierkové predmety už nasnímané, zdigitalizované, budú centrálne umiestnené v Bratislave, kde ich bude možné ďalej využívať na vedecko-výskumné účely, na publikačné účely, na študijné účely. Vlastne už v súčasnosti je jedna požiadavka na nás zo strany Bratislavy. Bude sa vydávať jedna veľmi zaujímavá publikácia o dejinách odievania, takže nebude problém aj na takéto účely tieto zdigitalizované zbierkové predmety použiť. Zbierky použité v digitalizačnej kampani plánuje múzeum v Kežmarku zaradiť aj do nových expozícií. Veľká reinštalácia ich totiž čaká už v budúcom roku.